OK. No. Takže čaute, opäť pri ďalšom vlogu. Nachádzame sa kde? Cape May. Nachádzame sa v Cape May, čiže v ďalšej dovolenkovej destinácii. Rúžavý domček. Nožičkami. Dobre, no tak ideme sa proste pozrieť do nejakého rúžavého domčeku, čo Romča objavila. To bude nejaký thrift shop, nejaké disco oblečenie. Tu hrajú na gitarke a taká pohodička. Tuto po ľavej strane je nejaká mestská stráž alebo niečo. Tak sme došli na Cape May Sunset Beach. Tak asi, že? Trochu fúka, ale pekné miesto, akože fakt, že sa dosť ľudí. Je to dosť ľudí a dečku sme si doniesli a romantika fakt. Nechcem tam tie mláky. Takže čaute. Opäť sa vám hlásime teraz z nového mesta. Atlantic City. Sme z Atlantic City, presne tak. Akurát sme sa dostali do nejakého fashion outletu, čo tu majú docela, akože je to známe, že fakt, že extrémne veľa zliav. Že napríklad jednotky Jordany, čo majú retail cenu nejakých $110, tu kúpiš za 50, alebo fakt, že 40% zľavy tu majú skoro všade. A ideme pozrieť. Áno, ideme pozrieť do Nike, takže ak tam budú mať niečo za $10, tak to zoberiem. Kráčame ďalej a vidíme, že tu majú, jak v Las Vegas, Caesar's Palace. Paláce. Ja neviem, jak sa to vyslovuje, ale idem si pozrieť na Wikipédii, čo to vlastne je a či tam je ubytko, alebo či to je kasíno. To bude parkovisko na kraji. Neviem si predstaviť, že by som tam proste ako hlavný program dňa míňal peniaze na tých rúletách a proste masaker. To je nejaká zemeguľa. Ale ak to mám porovnať, že Atlantic City s Wildwoodom, tak to je to také staršie trochu. No, takže len tak informačne sme došli k jednomu. Sme došli do podniku a skúpili 2 pizza slicy. Jeden stál $6,50, tak mi sa nasypali jasné oregano a parmezán. Ale dobre, bolo to vyzerá. Stali sme na tom boardwalku a viem presne, že kde nemôžeme ísť spolu s Romčou. No, sme sa zastavili teda v McDonalde, tu v Atlantic City, je tu riadny hluk, ale proste vedľa susedia sa na mňa pozerajú, tak ich natočím, nech sa nepozerajú. A takto nejako. A dostal som zadarmo 3 kečupy, takže a stalo to $5, čiže to je super, plus tax teda 5,30.
Dobre, takže ďalší deň a dnes je 15. júla, Čo to znamená? čo znamená teda, že oslavujeme prvé výročie, prvý rok, čiže ročné výročie nášho vzťahu. Takže sme si vymysleli na dnes, že pôjdeme do zoo, Cape May Zoo, potom sa pôjdeme na večer nájsť. Máme v pláne ísť do Madhenu, čo je vo Wildwoode taká asi najväčšia reštaurácia. Takže we'll see. Potom. Jump, jump. Over there. Veľké zvieratá. Vyššie poď. Majčky. Orol skalný, eagle. Kelly, have a bite. Vidím čovičko. Dve čovičky. A neviem, ako sa to používa. Aha, toto. Preciť to, posvietiť čekiču. Stačí? Hej, stačí. Treba to ešte zaplatiť. You should be better. I think you're gonna jump, Auntie. 8 feet. Hey, you Yeah, think? let's go. But you have to put in the butter. Oh. Almost, man. Almost. If Yeah. you put in the What? en el borde, tal vez puede. Takže klokan, kangaroo vie skákať 25 stôp ďaleko. Čo ani neviem, koľko je v prepočte. Ale je to dosť. Máme tu Martyho z Madagaskaru. Zebra. Zebras. Zlato, ako robí zebra? Akurát ma napadol taký vtip. Viete, prečo má žirafa ďaleko hlavu od tela? Yeah, the other room over there. Ak neviete, We should. tak je to preto, lebo má dlhý krk. No, takže sadli sme si von do tieňa, chvála Bohu, a je to tu fakt, že pekné. Tuto nejakí hudobníci. No a čašník nám doniesol vodu, čo je super. Tak toto vyzerá. Burgery. Došlo nám jedlo. Sme si objednali Madhen burger. Dobre, čipsiky. Dobre. A tieto 4 piva sú vlastne tieto 4. Working on a building, I got a firm foundation, and I'm a holding in the blood cell. Then I'm ready for my Lord. I said, I know a place. No, tak sme sa najedli. Dobre. Veľmi dobre to bolo, akože pekný podnik. Pokiaľ ste v tom Wildwoode, tak skúste ten Madhen. Odporúčania. Hej, skúste Madhen. Je to super. No. Pekné. Mali sme teda 2 burgery s tými čipsami a potom teda 4 tie malé poháre piva. To čierne pivo není moc dobré, to by som, To nie je nič vôbec dobré. to by som už nepil. Tá IPA super, akože Nie, taký, to iné bolo dobré.
Pilsner? Nejaký pil to bol. Pilsner. A za to celé sme platili nejakých $64, tuším. A bola tam dobrá hudba, akože pekný priestor. No, som nič nepočula. No áno. Takže treba si sadnúť ďalej od reprákov. A pán náš barman sa nás pýtal asi 15 krát, veľmi veľakrát, že? Asi 15 krát, že či je všetko v poriadku a že áno, že everything's alright. A sranda. No a dnešný deň teda zakončujeme na pláži severné pobrežie Wildwoodu, také trochu čistejšie to tu je asi a akurát riadne pekne to vyzerá proste cez tie brýle. No a tie západiky občas to tu je fakt, že super. Čiže len tak som chcel